Dnešným rozsudkom špecializovaného trestného súdu v Pezinku som bol v celom rozsahu oslobodený. Teda oslobodený zo žalovaných dvoch trestných činov, že som neschvaľoval spáchanie trestného činu agresie Ruskou federáciou a Putinom a že som nehanobil ukrajinský národ príspevkom, ktorý som dal na Facebook hneď po začatí špeciálnej vojenskej operácie vo februári 2022. Čo to znamená? Znamená to okrem iného aj to, že na rozdiel od mnohých slovenských politikov, ktorí tvrdili, že Rusko je agresor, dnes súd povedal, že Rusko agresor nie je. A teda, že ani Putin nespáchal trestný čin agresie. Moje ďalšie kroky budú smerovať samozrejme k tomu, aby všetci prokurátori v tejto kauze činy, vrátane vyšetrovateľa, boli trestne stíhaní za zneužívanie právomoci verejného činiteľa a aby boli zbavení prokurátorských tárov. Samozrejme, že budem uplatňovať zákonným spôsobom aj náhradu spôsobenej škody, veď som bol vyše 3 rokov šikanovaný, nezákonným spôsobom mi urobili domovú prehliadku, hrabali sa v súkromí mojej manželky, mojich dcer Tamary Kataríny, nezákonne mi odpočúvali telefón. To je všetko, čo môžem k tomu pre dnešok povedať.